Zuzá? To je dnes. My sme na to úplne zabudli. Za to učenie a ideme sa pozrieť, ako sa im darí. Romča, dneska ráno som mala Red Bull, aj keď je bez cukru, a som diabetik. Myslíš si, že je to vhodné pre mňa? Aj keď je to bez cukru, tak si nemyslím, že by to bolo vhodné. A čo by si mi odporúčila? Tak najmä čistú vodu, alebo minerálne vody, alebo nejaké nesladené čaje, alebo keď tak zeleninové a ovocné šťavy. Samko, minule na projektovom dni ste robili vy aktivity. Teraz to robia pre vás mladší. Ako sa cítite? Užívam si to, áno. Je to paráda. A aké aktivity pre vás pripravili? Viete čo? Tvoríme jedálničky pre diabetikov. Ahojte, babi. Tak, akú aktivitu vykonávate? Hľadáme informácie z textu ohľadom potrieb. A aké sú nejaké potreby pre diabetika? Tak napríklad nejaká sebarealizácia a uznanie sebaúcta. Je dobré, keď je človek obézny, keď má cukrovku? No, není to dobré. A čo by mal preto vykonávať? Však pohyblivú aktivitu a nejaké tie diety treba. A vedeli by ste mi nejaké povedať tie pohybové aktivity? No, napríklad prevencia voči dekubitom, to znamená, že určite akože pacient aby mal pravidelne polohovať a pravidelné cvičenie, čo sa týka toho, aby vlastne si udržiaval tú schopnosť toho pohybu a aby vlastne mal prevenciu voči svalovým komplikáciám, ako napríklad robiť teda tú svalovú gymnastiku. Objednala som si mekač. Zahoď to, ideme cvičiť. Dobre, ale to mi preplatíš. Čaute, kamoška mi hovorila, že mám začať cvičiť. Ukázali by ste mi prosím nejaké cviky? Ďakujem, že si mi ukázal nejaké cviky. Čauko, aká je prvá pomoc pri cukrovke? Takže prvá pomoc, takže máme pri vedomí, to je niečo zjesť, môžeme privolať pomoc a kontrolovať stav osoby. A pri bezvedomí musíme skontrolovať, či dýcha. Ak dýcha, tak musíme privolať záchranku na číslo 155. Dať človeka do stabilizovanej polohy a vložiť niečo sladké do ústnej dutiny. Myslíte si, pani učiteľka, že je dôležité rozprávať o cukrovke? Určite áno, pretože cukrovka je metabolické ochorenie, ktorého dlhodobé dôsledky znižujú nielen kvalitu života, ale i jeho dĺžku. Stravovacie zvyklosti si formujeme už v detstve a odnášame si ich neskôr v dospelosti do vlastných rodín. Stravovanie diabetika nie je o zákazoch, ale je to o kompromise. Tak ako sú zásady pre cukrovkároch, tak by sme sa mali vyvážene aj stravovať my. Jablko či mekač? Čo by si vybral ty? Ja jablko. Sonia, nehraj to do tej kamery. Ja to nevydržím. Zuzá, čakaj ma!